Ránko všetkým. A som rád, že je vás tu celkom zaujímavý počet na takúto bratislavskú akciu a že ste teda v sobotu ráno stali, s čím som ja osobne mal problém. A na úvod sa len opýtam, je tu niekto tiež z nášho webového priemyslu, kto sa tomu venuje tak nejak primárne, alebo OK, super, takže minimálne kolega ma môže doplniť, ak zabudnem povedať niečo podstatné. Keďže mám prednášku hneď ráno, tak vás nebudem zaťažovať nejakými kvantami zdrojových kódov a takýmito vecami, ale skôr sa zameriavam na ten web, že ako by mal asi vyzerať funkčný a použiteľný web v roku 2017 a čo všetko sa dá riešiť už z nejakých open source knižníc, lebo v podstate akože skoro všetko. A na začiatok treba povedať, že web sa dosť výrazne zmenil. Najmä tí, ktorí tu majú skorší dátum narodenia, si to možno pamätajú ešte lepšie ako ja. Na čo sa kedysi používal web? Kedysi web a web stránky a všetko, čo bežalo v tom online priestore, bol v podstate dokument. Cieľom bolo prísť, načítať si stránku, čiže poslať nejaký HTTP request, dostať nejakú HTTP odpoveď a mať načítanú stránku, prečítať si nejaký dokument, prípadne sa cez nejaké hyperlinky popreklikávať ďalej. Dnes, ako je vám úplne jasné, je tá doba úplne iná a dnes sa snažíme ten obsah neposkytovať ako dokument, ale ten obsah sa snažíme poskytovať ako zážitok. A to je to, na čo sa mnoho, alebo častokrát stále zabúda. Jeden príklad za všetky, možno ste postrehli minulý týždeň, že boli spustené nejaké elektronické celné deklarácie, ktoré bežia vo webovom priestore. Aj keď teda bežia, je asi veľmi odvážne slovo na to, ako je to naimplementované a navrhnuté. A tam je krásne vidno, že namiesto toho, aby proste zapojili aspoň nejakú normálnu open sourceovú knižnicu, aby urobili aspoň niečo rozumné, a tak v podstate vykopírovali 50 rokov staré formuláre a tak to aj vyzerá, a tak to aj funguje. Takže čo môžeme urobiť preto, aby ten používateľ mal naozaj nejaký zážitok z toho, že príde na akúkoľvek web stránku alebo akúkoľvek webovú aplikáciu? Prvá vec, na ktorú stále mnohí zabúdajú a treba ju opakovať dookola a dookola, je, že už samotný dizajn webu alebo nejakého rozhrania webovej aplikácie, keďže webové aplikácie dnes používame všetci, je to, že ten dizajn by mal byť mobile first. A mobile first neznamená len to, že sa nejak prispôsobia fontíky a že sa to celé nejak zmenší do veľkosti tej obrazovky mobilu, ale ten dizajn by mal byť naozaj responsívny. To znamená, že napríklad ako náhle si zobrazujem nejakú aplikáciu webovú na telefóne, tak mal by som vidieť nutný obsah, mal by som vidieť nutné ovládacie prvky a nebyť zaťažovaný nejakými animáciami, videami a miliónami hovadín. A samozrejme, treba myslieť aj na optimalizáciu dát, pretože je niečo iné, keď človek pracuje s nejakou webovou apkou v práci, na počítači, na nejakej optickej sieti, kde ho tie dáta naozaj netrápia. A je niečo úplne iné, keď sa ten človek zrazu pripojí z 3G-čkového tabletu, kde má nejaký dátový balík a treba sa k tým dátam správať pomerne úsporne. To znamená, dobré zásady, na ktoré treba myslieť pri návrhu nejakej webovej aplikácie, je to, že ako budeme pristupovať k spotrebe dát, to znamená, že ako vieme obmedziť, ktorý používateľ uvidí čo všetko. Treba si vždy uvedomiť, že ako náhle sme v tom mobilnom prostredí a v tom prostredí s limitovanými dátami, treba poskytovať iba najnutnejší obsah, čo je teda z pravidla nejaký text, nejaké ovládacie prvky a povedzme, že minimum nutných nejakých obrázkov alebo toho dynamického kontentu, ktorý tam potrebujeme dať. Treba sa absolútne vyhnúť akýmkoľvek videám, ktoré nemajú žiaden prínos pre používateľa. Tie sú dnes inak akože veľmi populárne. Nájdete to všade, že neviem, zaregistrujete sa do nejakého Dropboxu alebo do nejakej takejto webovej apky a prvá vec, ktorá je nejaký videotutoriál. A proste zrazu pozeráte nejaké 50 MB video, ktoré vám je úplne na nič. A keď má človek 500 MB dátový balík, tak akože OK, minuli ste mu 10% z jeho balíka len preto, že ste mu ukázali niečo, čo ho vôbec nezaujíma. Takže na toto treba veľmi často myslieť. A treba myslieť na kompresiu. A jeden príklad za všetky. Vie niekto nájsť 10 alebo 5 rozdielov medzi tými obrázkami, ktoré sú na slajdoch? Je medzi nimi nejaký rozdiel? Aký? To môže byť záležitosť možno steny projektora, môže sa to tak zdať, akože minimálne ja to tu tak nevidím, že by tu bol rozdiel, ale ja vám teda ten rozdiel prezradím. Ten jeden obidva obrázky majú v originále rovnakú veľkosť. Jeden je PNG-čkový bez kompresie, má 2,4 MB. Jeden je JPG-čkový skomprimovaný do 60% kvality a má 260 KB. Ak ste niekto pracovali s GIMPom, čo je v podstate najpopulárnejší open source nástroj na
úpravu grafiky alebo za úpravu rastrovej grafiky obrázkov. Ak ste exportovali niekedy obrázok do JPG-čka, tak vám to ponúklo, že kvality. Máte tam proste taký ten slide rig od 100 do 0. A teraz akože väčšina ľudí intuitívne to proste vyhulí na tú stovku, že áno, chcem 100% kvalitu, lebo však prečo by som chcel niečo nekvalitné. Ale fakt je ten, že ak by som pred vás dal aj v plnom rozlíšení 100% kvalitné JPG-čko a 60% kvalitné JPG-čko, nenájdete tam rozdiel. Kým to není nejaká super krásna 4K panoráma prírody, kde naozaj chcete mať zachytený každý detail, ale kým je to bežný ilustračný obrázok typu tu jej veličenstvo anglická kráľovna, tak naozaj jej bude stačiť, keď bude 60% kvalitná. Zásadný rozdiel si všimnite práve v tej veľkosti. 2,4 MB a 260 KB sú veci, ktoré teda ovplyvňujú dva faktory. Prvý je to, že teda sme sa bavili o tom, že míňame dáta používateľovi. Prečo mu minúť dáta, keď mu za to nepridáme žiadnu pridanú hodnotu? Ten obrazok by mohol vidieť rovnako. Ale druhá vec, na čo sa zabúda, je rýchlosť. Dnes proste všetci vývojári webov sú strašne radi, že máme plno javascriptových knižníc, frameworkov, komponentov, doplnkov a keď sú, tak prečo ich nepoužiť všetky? A potom sme sa dostali do levelu, že prídeme do nejakej webovej apky a pozeráme sa 15 sekúnd na točiace sa koliesko, pretože sa nám načítava niečo, čo tiež možno v princípe vôbec nepotrebujeme. A toto je záležitosť, že dobre zvolenou optimalizáciou obrázkov, na čo naozaj pri open source nepotrebujete nič, len open sourceový grafický editor, stačí vám proste obyčajný GIMP na toto, viete ušetriť pri vývoji takejto webovej aplikácie kvantum dát a kvantum času, ktorý ten používateľ pociťuje. To sú práve teda tie dôvody, že prečo robiť takýto mobile first návrh. Šetríme dáta, šetríme čas. Je dnes strašne veľa javascriptových frameworkov, open sourceových, s ktorými sa dá hrať a ktoré absolútne menia ten používateľský zážitok. My napríklad vo firme používame primárne React.js, ale dá sa nájsť ešte x ďalších alternatív. Veľmi veľká výhoda týchto frameworkov je dnes taká, že oddeluje sa v podstate frontend od nejakého backendu veľmi kvalitne. A to tak, že kým kedysi ešte pri nejakom PHPčku alebo pri klasických stránkach sa naozaj proste všetko udialo na serveri a vyrenderovalo sa už nejaké finálne HTML, ktoré sa v tom HTTP responsi vyrenderovalo používateľovi. A keď na niečo klikol a potreboval niečo zmeniť, tak sa znova poslal nový request, prerenderovala sa stránka, proste preklikol sa niekde inde. Tak vy dnes vďaka týmto frameworkom celý frontend, celé UIčko dáte tomu klientovi hneď. To už ďalej beží v jeho prehliadači a keď on na niečo kliká a tak ďalej, alebo proste robí nejaké interakcie, tak už sú to väčšinou len nejaké API requesty, kedy sa medzi klientom a serverom vymieňajú čisté nenaformatované dáta a to UIčko sa celé prepočítava, prekresluje, dokresluje, mení, animuje už na strane toho klienta. Čiže jednak odľahčíte si aj výkon na servery, čo je celkom dôležité, ak robíte nejakú apku, kde očakávate 500 000 aktívnych používateľov. Ale jednak dokážete tým ľuďom zabezpečiť to, že človek má pocit, že v tom webovom prehliadači pracuje s natívnou aplikáciou. A asi si nemusíme dnes vôbec hovoriť o tom, že postupne všetky tie aplikácie prechádzajú do webového prostredia a že málo kedy dnes inštalujete niečo lokálne. Ako, neviem, kto z vás za posledný rok nainštaloval viac ako 10 nejakých natívnych programov alebo aplikácií? OK, vidím 2-3 ruky hore. A kto dennodenne pracuje aspoň s dvoma webovými aplikáciami? OK, tých rúk je trochu viac. Takže tam asi naozaj není o čom. Práve vďaka týmto frameworkom sme sa dostali dnes do stavu, čo bolo pred pár rokmi ešte dosť nemysliteľné, že vo webovej aplikácii si človek takto nejak prehadzuje grafy, pracuje si s tým, ako sa mu zachce. A pri všetkých týchto operáciách, ktoré vidíme na tej animácii, reálne nejde žiadna požiadavka na server. Všetko si to už robí ten klient sám lokálne u seba. Čo je inak veľmi výhodné aj z pohľadu nejakého zážitku toho používateľa, pretože jednak tie dáta dostane iba raz, čím sme mu zase ušetrili nejaký čas a nejaké dáta, ale jednak keď ten človek pracuje s nejakou aplikáciou napríklad vo vlaku, a teraz akože poznáte to, čo jazdíte pravidelne vlakom, že ešte stále máme aj na Slovensku na hlavnej trati Bratislava Košice hluché miesta, kde proste zrazu internet ani mobilné dáta nefungujú tak, ako by mali. A keď ten používateľ už má raz tie dáta natiahnuté, tak tento problém sme krásne vyriešili. Len preto, že sme použili dobrú lípku. OK. Potom tu máme nejaké knižnice
otvorené, ktoré slúžia na to, aby sme si ten frontend vedeli navrhnúť, aby vyzeral dobre, aby bol konzistentný. Myslím si, že Bootstrap pozná asi každý, kto sa s webom nejak bližšie stretol. Je to v princípe otvorená knižnica, kde už sú všetky možné komponenty, tlačítka, elementy a kadejaké správanie typu responsívny dizajn, prehadzovanie na mobilné verzie a tak ďalej, priamo implementované. A momentálne sa vyvíja nová verzia, alebo teda releaseuje nová verzia Bootstrapu, bude to verzia 4, ktorá už ráta aj s optimalizáciou na tie zase najväčšie monitory. Lebo dnes riešime celkom zaujímavý problém pri návrhu webových rozhraní alebo webových aplikácií ako takých, že na jednej strane máme používateľov, ktorí si kúpia SEčkový iPhone, čo inak akože dosť veľký market share momentálne majú, a vy tam máte reálne nejakých 360 pixelov šírky obrazovky, na ktorých ten človek musí vedieť s aplikáciou pracovať. A potom na druhej strane máte človeka, ktorý si kúpi 27-palcový monitor v 4K rozlíšení a on zase chce využiť tú plochu monitoru na maximum. Takže pri návrhu toho frontendu a pri návrhu toho, že čo ten človek s tou aplikáciou môže robiť, treba myslieť na obidve tieto skupiny, aby ste jednému nepreplnili a druhému zase neponúkli prázdnu obrazovku. Ďalšie free knižnice a open source knižnice, s ktorými si môžete robiť, čo chcete, sú napríklad Anime.css, ktoré ponúka strašne veľa mikrointerakcií a takých drobných pohybových elementov, ktoré tú vašu aplikáciu oživia. A Material UI, čo v princípe vychádza z material designu, ktorý priniesol Google, alebo Semantic UI, čo je taký nejaký paralelný svet popri Google. Všetko je to open, všetko si to môžete použiť, ako chcete, upraviť, ako chcete, robiť s tým, čo chcete a postaviť si na tom svoje aplikácie. Keď sa to používa s rozumom, tak je to fajn. Ďalšia vec je, že nebavíme sa len o frontende, ale bavíme sa aj o rôznych komponentoch. Napríklad dnes veľmi často potrebujeme napríklad vedieť vykresliť graf z nejakých surových dát, alebo potrebujeme mať nejaký kalendár, kde si človek vyklikáva nejaké dátumy, rezervácie a tak ďalej. A dnes nemá absolútny zmysel to implementovať od piky, keďže máme milión knižníc, ktoré to správanie alebo tieto komponenty už v sebe podporujú. Ak niekto robí s NPM-kom, tak vie, že inštalovať akýkoľvek komponent do projektu cez NPM-ko je vec jedného riadku a ono sa to nainštaluje a funguje to. Alebo napríklad, kto má rád funkcionálny prístup k programovaniu, tak Underscore.js je zase knižnica, ktorá vám do vašej javascriptovej aplikácie narve strašné kvantum funkcionálnych prvkov. Takže kto má rád také rôzne funkcie typu mapy a tak ďalej, tak ako sa s tým celkom pohrá. Keď sme sa tu bavili o responsívnom dizajne, tak jednak sa bavíme o nejakom grid systéme, čiže celý ten layout je rozložený do nejakej mriežky, a jednak sa bavíme o tom, že tá stránka, akákoľvek, či už je to obyčajná nejaká stránka typu smečko, alebo či je to nejaká webová aplikácia, sa chce na telefóne správať ako natívna aplikácia. Kedysi sme všetci boli strašne šťastní, že máme App Store alebo Google Play a môžeme inštalovať strašné kvantum mapiek, ale dnes aj toto pomaly už ustupuje a ľudia dnes nechcú inštalovať apky. Ľudia chcú proste si otvoriť webový prehliadač, nejaký Chrome alebo hocičo, čo majú na tom telefóne nainštalované defaultne, pristúpiť na web a mať pocit, že pracujú s apkou. A dnes im to naozaj vieme zabezpečiť. Dokonca výrazné percento aplikácií, ktoré dnes nájdete v Play alebo v App Store, v skutočnosti nerobia nič iné, iba to, že vám na full screen otvoria webový prehliadač a vyrenderujú vám nejakú webovú stránku alebo webovú aplikáciu. Takže ten web sa dnes môže ľahko správať ako natívna aplikácia. A zo slovenského priestoru sa celkom zaujímavo o toto snaží Smečko. Keď si otvoríte Sme.sk na mobilnom prehliadači, tak dole máte navigáciu, ktorá sa veľmi výrazne podobá na natívnu navigáciu z operačného systému iOS. A tým pádom nemáte potrebu dnes už vôbec nainštalovať tú aplikáciu Smečka, ktorá kedysi behala v markete alebo teda v týchto obchodoch. A tu vidíte ďalšiu klasický dobrý prístup k webu, že napríklad androidové zariadenia, aj keď okej, tu je na obrázku proste iPhone, ale prišiel s tým Android ako prvý, dokázali robiť takú vec, že vy cez niektoré metategy viete dofarbiť to prostredie webového prehliadača. To znamená, že keď človek má otvorený Chrome na Androide a vaša celá stránka sa nesie napríklad v oranžových farbách, tak vy viete zafarbiť aj tú adresovú lištu a celé to prostredie Chromu do oranžova, aby ten človek bol stále vo svojom Chrome, ktorý pozná, ale mal pocit, že nemá len nejakú webovú stránku zobrazenú v prehliadači, ale že to celé proste pôsobí ako jeden celok. Dofarbí sa vlastne ten adresový pásik a dofarbí sa častokrát aj horný systém bar, kde máte čas, ikonky, baterku a tak ďalej. Celkom zaujímavý fenomén je dnes typografia. Ten blázinec s typografiou rozbehol do veľkej miery Google, keď spustil teda službu Google Fonts, kde máte
v podstate free prístup k kvantum rôznych fontov, ale nájdete aj milión open sourceových fontov, ktoré si viete stiahnuť a viete s nimi pracovať akokoľvek chcete. Je to svet, ktorý je momentálne z pohľadu nejakého dizajnu aplikácií svet sám o sebe, pretože keď si spomeniete na nejaké časy, že 15 rokov dozadu, tak ste sa na webe stretli spravidla s nejakými dvoma typmi fontov, stretli ste sa s nejakým Arialom a stretli ste sa s Times New Romanom a každý tento font mal nejaké svoje 4 modifikácie, že regular, bold, italic, bold, italic. A naozaj preto častokrát dizajneri špekulovali, že ako nadizajnovať tú aplikáciu, akými grafickými prvkami a hovadinami len preto, aby proste používateľ mal pocit, že je to nejak rozdelené, štruktúrované, lebo s tými fontikmi sa moc vyhrať nedalo. Otázka je, že proste prečo to tak bolo. Vy keď sa chcete hrať s peknou typografiou, s peknými fontami alebo tak peknými prvkami, potrebujete kvalitné rozlíšenie. Pred x rokmi, keď ste mali proste 17-palcový monitor, ktorý mal rozlíšenie 1024x768, tak sa veľmi ťažko dalo hrať s nejakým dizajnom a s typografiou, pretože ste videli pri písmenkách pri určitej veľkosti písmeno každý jeden pixel. Dnes našťastie pri kadejakých retinách, 2K-čkových monitoroch alebo Full HD-čkových displejoch na mobiloch sa môžeme hrať s fontami podstatne inak a celý dizajn dnes viete postaviť na fonte, na výbere dobrého fontu, lebo tie fonty dnes majú spravidla nejakých 18 až 20 modifikácií od nejakého úplne tenkého až po úplne hrubé. A čo tým vyriešite, je opäť rýchlosť načítavania aplikácie, že vyeliminujete zbytočné grafické prvky a grafické komponenty, ktoré sú používateľovi na nič. Zameriate sa len na obsah, ktorý je pre toho používateľa dôležitý. A jediné, čo urobíte, je, že mu poskytnete proste 2-3 fonty, čo je pár kilobajtíkov, ktoré si na začiatku stiahne a pracuje s nimi celý čas. Takže máte proste zase ušetrenú kopu dát, aplikácia vyzerá čisto, funguje rýchlo a používateľ vidí to, čo má vidieť. To je to, čo chceme. Tu vidíte typický set modifikácií dnešných fontov. Ide sa od nejakého ultralightu až po nejaký black. To znamená, že vy viete veľmi ľahko už v tom obsahu rozlíšiť, že čo je dôležitá informácia, čo nie je dôležitá informácia, čo je nejaký citát, čo nie je citát a tak ďalej. Viete to celé postaviť na tej typografii a vlastne poskytnúť celé grafické rozhranie v pár kilobajtoch dát nejakého free fontu. A nemusíte tam proste vymýšľať hovadiny a ťahať nejaké obrázky, rámiky, tabulky a neviem čo všetko ostatné. Tu treba bohužiaľ trochu uznať, že tu sa zatiaľ tá open source filozofia presadzuje veľmi, veľmi ťažko a väčšina tých najkrajších alebo najzaujímavejších fontov je stále platená. A je to škoda, že aj tá knižnica Google Fonts je zatiaľ veľmi, veľmi výrazne obmedzená. Takže dá sa hrať s typografiou a veľmi podstatná vec, prečo odporúčam používať rôzne tie knižnice open sourceové, ktoré som spomínal, ako napríklad Animate, CSS, alebo sa hrať s nejakými reaktovými komponentami, sú práve mikroanimácie. Ja som zastanca toho, že proste používateľ, keď s niečím pracuje s nejakou aplikáciou, tak má mať pocit, že pracuje kvázi s fyzickým svetom. A vy naozaj, keď si zoberiete klinec za dosku a trepnete potom klinci a netrafíte, tak buď počujete úder o drevo, alebo cítite úder do vášho palca. A máte tú odozvu z reálneho sveta okamžite. Keď si pozriete napríklad ten colný systém, ktorý teraz sa spustil štát minulý týždeň alebo pred dvoma týždňami, tak tam vyplníte strašne dlhý formulár, ku ktorému si musíte otvoriť manuál, pretože nerozumiete popiskom jednotlivých polí. Vy ten formulár submitnete, bez ohľadu na to, čo v ňom je, a ono vám to povie, že OK, vaše podanie bolo podané do nejakej elektronickej podateľne a budeme vás informovať o výsledku spracovania v schránke správ. Čo znamená, že vy čakáte nejaké 2 minúty, kým vám v úplne inej časti tej aplikácie príde správa, kde sa vám zobrazia chyby validácie formuláru. To znamená, že vy odošlete formulár, čakáte 2 minúty a po 2 minútach sa v schránke správ dozviete, že v tomto poli máte zlú hodnotu, toto pole ste zabudli vyplniť, tu ste uviedli niečo nesprávne a tak ďalej. Neviem poprvé, prečo to čaká 2 minúty, že či to niekto spracováva ručne a ak áno, tak akože nechcem vedieť, prečo to stálo toľko, koľko to stálo. Ale pre mňa je úplne choré to, že vyplňam formulár a on so mnou nekomunikuje naspäť. Alebo že proste niečo odošlem a teraz akože čakám, kým mi pošlú nejakú správu do schránky správ, že či som to odoslal správne. Toto je proste pre mňa nepochopiteľný prístup a veľmi často vývojári zabúdajú na to, že toto sa rieši pre používateľa extrémne jednoducho. Ako jednak mikroanimácie, kde ten človek vždy vidí, čo sa deje, proste kliknem na tlačítko, vidím nejaký loading, vidím výsledný stav, že OK, zbehlo to, nezbehlo to. Jednak validácie formuláru sú dnes predsa úplne jednoduchá a triviálna vec. A stačí takáto maličká blbosť, všetci to poznáme z nejakých dobrých a najmä zahraničných webových aplikácií, aby človek mal okamžitú odozvu, nie len tú zlú, ale aj tú dobrú. Toto je vec, na ktorú všetci zabúdajú. Všetci dnes už robia to, že keď urobíte nejakú chybu, tak tá aplikácia vám povie, že robíte chybu.
všetci zabúdajú na to, že ak ten používateľ robí niečo dobre, tak ho treba odmeniť. Treba mu tam dať tú zelenú fajočku, treba mu proste povedať, že áno, super, proste zatiaľ s tým pracuješ tak, ako s tým máš pracovať a poď ďalej. Ten používateľ proste chce tú spätnú väzbu a má ju rád. Ako náhle proste dostane informáciu o tom, že robí tie veci dobre, tak bude sa podstatne radšej vrácať do vašej aplikácie. Ďalší napríklad častý fenomén alebo problém, ktorým sa stále ľudia nevedia zbaviť, sú chybové stavy. Veľmi často vám dnes mnohé aplikácie stále povedia, že OK, error 404 alebo error 500, niečo sa posralo. A teraz akože čo? Keby sa toto zobrazilo mojej mame, tak ja presne viem, čo urobí. Ona zdvihne telefón a začne mi volať, že mi to tu vypisuje nejaké hovadiny a neviem, čo s tým mám robiť. Akože bezvýchodisková situácia, človek je proste frustrovaný. Toto proste není cesta, ako by sme niečo takéto chceli robiť. Pritom úplne jednoducho. Doplňte to nejakú navigáciu, vysvetlite dvoma vetami používateľovi, že o čo sa jedná, a ten používateľ proste vie, že OK, no tak niečo sa nepodarilo, ale môžem kliknúť sem, môžem kliknúť sem, môžem kliknúť sem, môžem kliknúť sem, proste akože v pohode. Napríklad častokrát pri nejakých redakčných systémoch typu nejaké multimédia, časopisy, internetové a tak ďalej, keď človek klikne na nejaký link, kde článok už neexistuje, tak čo treba urobiť? Treba mu ponúknuť 5 iných článkov, aby sa do niečoho začítal a on zabudne na to, že prišiel na nejaký link, na ktorý nechcel prísť, alebo že nenašiel to, čo nechcel nájsť. Čo bude ďalej a akým spôsobom sa ďalej vyvinie trend pri návrhu aplikácií, je otázne. Netuší to nikto z nás, momentálne sa to mení pomerne dosť dynamicky. Ja vám môžem len odporučiť vybrať si pár dobrých ľudí na Medium. Medium je inak výborná komunita. Číta niekto pravidelne Medium? Jedna ruka hore, dve ruky hore. OK. Medium len skrátke je portál, ktorý založili tí istí ľudia, ktorí založili Twitter. Je to v princípe niečo ako internetový magazín, kde každý môže písať o hocičom a pridávať nejaké tagy. A naozaj, keď chcete nájsť alebo dozvedať sa informácie od ľudí, ktorí robia vo veľkých firmách, ktorí vymýšľajú všetky tieto trendy, ktorí sú proste top 10, tak títo ľudia veľmi často píšu práve na Medium, píšu tam kúsky zdrojových kódov, píšu tam, ako používať ich hĺbky, píšu tam o rôznych prístupoch. Je to asi najlepší priestor, kde sa dnes zadarmo učiť od tých najlepších. A samozrejme, veľmi odporúčam časom aj začať písať. Ako náhle máte čo povedať, tak tej komunite treba tie informácie potom odovzdať ďalej. Je to priestor, kde naozaj máte šancu dnes byť úplne na hrane s tými najnovšími informáciami, pretože my napríklad tým, že sa venujeme webom a mobilným aplikáciám a zaujíma nás ten používateľský zážitok a to, čo pre neho môžeme urobiť, tak pre mňa je úplne super, že tam môžem followovať ľudí, ktorí napríklad vyvíjajú Airbnb, vyvíjajú Uber, vyvíjajú proste tieto najpoužívanejšie apky, platia miliónové týmy dizajnérov, návrhárov a softverových inžinierov, ktorí to proste vymýšľajú, aby to bolo najlepšie. A tí ľudia o tom píšu, čiže oni to vymyslia za ťažké prachy, ja si to prečítam a o 2 týždne to môžem mať nasadené v nejakom mojom projekte, lebo sa môžem inšpirovať. Tie informácie sa šíria veľmi rýchlo. Takže odporúčam veľmi sledovať a byť vždy na tej hrane, pretože dnes podľa mňa si používateľ vyberá, čo bude používať a aký pocit má z toho, čo používa. A kde to bude za 10 rokov, netuší nikto z nás. Ďakujem za pozornosť. Ak sú nejaké otázky, tak sú veľmi vítané. Ďakujem, Marko, za prednášku. Ľudia sa pýtajte, ja by som ťa poprosil, aby si potom zopakoval otázku, aby to bolo aj na zazname. Nech sa páči. OK, zopakujem otázku, že prečo tí najlepší ľudia píšu práve na Medium. Ja si myslím, že Medium trpí tým istým syndromom, ktorým trpí 99% startupov, ktoré vyšli zo Silicon Valley. Startupová komunita v Silicon Valley nie sú, úprimne povedané, podľa mňa až tak normálni ľudia, podľa mňa je to náboženstvo. A skrátka, keď ľudia, ktorí vymysleli Twitter, proste vymysleli Medium a začali ho propagovať v tej svojej komunite, tak tá komunita sa toho chytila a začala to používať. A úprimne, že prečo práve Medium, netuším. Nepoznám odpoveď na to, že prečo práve toho sa chytili, ale myslím si, že práve preto, že to bol taký prehypovaný startup v Silicon Valley, lebo oni sa tvárili, že oni, viete, keď robíte hocičo v Silicon Valley, tak pointa nie je urobiť dobrý produkt. Na to, aby ste v Silicon Valley zaujali investorov a oslovili tú komunitu, musíte sa tváriť, že ste niečo znovu vynašli. A oni sa tvária, že znovu vynašli písací stroj. Tak to oni deklarujú. Ešte sa tam asi jedna ruka dvíhala.
takto. Zopakujem tiež otázku. Otázka znie, že teda keď dnes je blogovanie celkom zásadnou módou, že teda akým spôsobom zabezpečiť alebo zaručiť to, že tí ľudia naozaj píšu kvalitný obsah a nehajpujú sa len medzi sebou, že áno, my sme tu super komunita a budeme sa navzájom podporovať. Takto. Medium tým, že je otvorená platforma, inak asi by mi mali začať platiť za to, že im tu robím reklamu. Tým, že je to otvorená platforma, tak tam ľudia môžu písať o hocičom. A naozaj 95% článkov na médiu je o ničom. A keď si tam dáte napríklad tag, že inspiration alebo success, tak tam nájdete tie klasické drísty, že týchto 20 vecí urobte, aby ste boli úspešní. Hej. Namiesto toho, aby ste robili niečo pre seba, tak si prečítajte ešte 20 takýchto článkov, určite vám to pomôže. Ale ja si myslím, že ak si raz dáte do vyhľadávania, alebo si, že si targetujete tagy, že JavaScript, React a podobne, ako vysokotechnické pojmy a vysoko proste nejaké programátorské pojmy, tak ja si nemyslím, že o Reacte alebo o nejakom komponente v React.js napíše človek, ktorý tomu nerozumie. Ako každý z nás dokáže vyprodukovať článok o úspechu, lebo je to generický text, ale keď tam niekto píše proste o konkrétnych rozšíreniach nejakej JavaScriptovej knižnice a sú tam ukážky kódu, tak ako to môže napísať len človek, ktorý tomu rozumie. S tým, že samozrejme ľudia to pod tým komentujú, takže ak je tam nejaký drist, tak to zistíte podľa tých komentárov. Takže treba vyhľadávať práve tie programátorské témy, akože určite. Určite netreba médium čítať ako nový čas, ako to nie je to, čo chcete. Dobre. Sú ešte nejaké ďalšie otázky? Ďakujem veľmi pekne a keby niekomu niečo napadlo, tak určite sa tu dnes celý deň motám, takže si ma kľudne odchyťte. Ďakujem pekne.